Máme tu záver testu a odpoveď na niekoľko otázok súčasne. V prvom rade, koľko sme prešli na jednu nádrž? Bolo to presne 1111 km a nejaké drobné. Veľmi pekné číslo. Ja som s týmto výsledkom spokojný za podmienok, ktoré sme mali. Včera silný protivietor, dneska sme jazdili po Pagu, boli tam mnohé prevýšenia, ktoré nie sú ideálne na spotrebu. Takisto robili sme nejaké prejazdy na kameru, rozbiehanie, brzdenie, otáčanie. To všetko vplýva na spotrebu a tým sme sa trošku pripravili o lepší výsledok. Dnes si trúfam povedať, že hneď zajtra by som urobil 1200 km s rovnakým autom za rovnakých podmienok. Čiže dojazd veľmi slušný. Čo sa týka spotreby, palubný počítač nám ukazoval 5,3 litra. Vďaka tomu, že dneska sme mali menší protivietor, tá spotreba trošku klesla. A čo je dôležité, túto spotrebu nám potvrdila aj skúška správnosti dotankovaním po hrdlo nádrže. Natankovali sme niečo vyše 58 litrov. Takže dnes si dovolím povedať už, že tento motor je úsporný a naozaj za svoju spotrebu sa nemusí hanbiť, aj keď to nie sú 4 litre, ktoré píše výrobca. A čo je najlepšie na záver? To, že zbytočne budete dotankovať doma, keď v Chorvátsku môžete natankovať lacnejšie. Pretože tu stojí nafta o 15 centov na liter menej. To znamená, že pri 58 litroch, ktoré som ja teraz natankoval, ušetríte 10 eur zhruba.